Každý deň sa viac a viac dozvedáme, že mnohí z tých, ktorí mali získané práva a slobody chrániť, slúžili bezpráviu. Dozvedáme sa konkrétne kontúry správania aktérov, ktorých arogancia a cynizmus šokoval nielen mňa. Presahuje totiž hranice predstavivosti každého slušného človeka. Dnes prakticky nie je pochyb, že tento cynizmus stál život Jána a Martiny. Hoci tlak médií, občianskej spoločnosti aj širokej verejnosti prináša výsledky a prví sudcovia, prokurátori či politici opúšťajú svoje funkcie, dôvody na ostražitosť stále pretrvávajú. O to viac, že v nadchádzajúcich voľbách kandidujú aj mnohí, ktorí sa zhliadajú v nedemokratických a autoritárskych režimoch. Aj toto je podoba našej krajiny. O to vo väčšom kontraste sú činy bielých vrán. Ich často nenápadné a tiché kroky, ktoré menia kúsok sveta. A navždy dávajú pečať tejto krajine v jej novodobom vývoji. Ať mi Bielej vráne na tomto příběhu zaujala netypická hrdinka. 72-letá důchodkyně z obce Zbudza poblíž Michalověc, která si na začátku všimla neposekané louky. Zjistila v katastru jeho majitele a vyzvala ho, aby dal věci do pořádku. A na katastru se zároveň dozvěděla informaci, že ten majitel měl koupit pozemek od jednoho ze sousedů. Ale protože naše hrdinka v té obci žije už více než 40 let, tak ví, že ten, kdo měl ten pozemek prodat, byl v době údajného podpisu kupní smlouvy už více než 20 let mrtev. Postupně takto zjistila převodu od mrtvých duší několik desítek. Policie tu věc již vyšetřuje, je zde 6 stíhaných lidí. Rada Bílej vrány není soud. My nepředjímáme, jak ta věc dopadne a neukazujeme na viníky, ukazujeme na příběhy občanské statečnosti, důslednosti a rozhodnosti. Rada Bílej vrány proto oceňuje tu spoustu času a energie, jak říká Hobbit sám, kterou vynaložila Mária Sisáková. Dobrý večer. Ďakujem pekne za to ocenenie. Ja som sa snažila pomôcť ľuďom, ktorí okradli vlastníctvo. Ďakujem pánovi Andrejovi Bánovi, že ma navrhol na toto ocenenie a taktiež ráde, Bielej vráne, že ma vybral. Ďakujem. Bielu vranu získa dnes človek, ktorý ako dieťa ukradol kus železa, pretože doma nemali čo jesť. Ten človek dnes doučuje romské deti a pomáha svojej komunite, ako môže. Aj preto je práve on neformálnym hovorcom všetkých ostatných obetí razia. Nikto sa nikdy nenarodil ako disident. A nikto si nepredstavuje, že sa ním stane. Nenechať sa zastrašiť bezočivosťou moci znamená ísť až tam, kde sme v tom sami. Riskovať, že stratíme všetko. On stojí proti celému štátnemu aparátu len so svojou pravdou. Nie len za svoju komunitu v Moldave a nie len za Rómov, ale za občanov vôbec. Za práva nás všetkých. Lebo moc, ktorej tolerujeme bezočivosť, sa môže v skutočnosti obrátiť proti komukoľvek, kto sa jej znepáči. Za to mu dnes ďakujeme. Bielu vranu preto získava Milan Igor Hudák. Vieš ty? Možda svete da smo da neho nadjon ko su njom stadija nečak a ne ven ven a njem as egez budu veli ako šornak. Chcem sa v tejto chvíli
poďakovať za túto cenu nielen v mojom mene, ale v mene celej mojej komunity, obyvateľov, ktorí, medzi ktorými žijem. Štadión szeretném megköszönni azoknak az embereknek, mint például a Suha családnak, hogy nagyon engemet buzdítatnak, hogy ne adjak fel, meg a fiúknak itt mellettem. Veľmi by som chcel poďakovať za všetko, najmä rodine a týmto chlapcom, ktorí sú tu so mnou, chalani z Chatrče, ktorí ma pozbudzujú v tom, aby som to nevzdal. Aké je to mať 17 a žiť v štáte, ktorý sa spájal s nacizmom? Zakrádať sa uliciami, zatierať hákové kríže, roznášať do schránok protihitlerovské letáky, byť zatknutý, väznený, vylúčený zo štúdia na ktorejkoľvek zo škôl, mať 19 bojovať pod vedením generálov Goliana a Viesta, byť zajatý, utiecť z transportu. Aké je to, keď jednu totalitu vystrieda v zápäti druhá? Pomáhať v protikomunistickom odboji. Byť zatknutý spolu so sestrou a bratrancom. Stráviť 5 rokov v lágri. Vzdelávať sa na tzv. Jáchymovskej univerzite. Žiť so stigmou politického väzňa pod dohľadom tajnej polície. Taký bol život, ktorému vzdávame dnes hold udelením ceny Bielej vrany. Tento dnes už 95-ročný muž pri oceňovaní vlastnej osoby vždy cíti isté rozpaky. Viacerí z okruhu jeho rodiny vzdorovali obom totalitám a podľa neho si vytrpeli ešte väčšie príkorie než on. Ocenenie vie prijať iba ako ocenenie všetkých. Za to, kým je predsa vďačí celej rodine, ktorá ho vychovávala v duchu masarykovských a štefánikovských ideálov. Celý život som robil to, čomu som veril. Hovorí, nepovažujem to za nič výnimočné. Bola to samozrejmosť. Bielu vranu udeľujeme Branislavovi Tvaroškovi. Ďakujem všetkým tým civilným zamestnancom Jáchymovských baní, ktorí nás prijali, nás politických väzňov, ako seberovných a nepovažovali nás za zločincov. Mimoriadne osobne ďakujem pánovi Vítovi, hlavnému dielovedúcemu a inšpektorátnemu dozorcovi jazdy na lone, pánovi Vítovi. Ďakujem pánovi Karolovi Formáčkovi, dielovedúcemu v elektrodielni na Rovnosti. Ďakujem pánovi Hausenblázovi, dielovedúcemu na šachte Marianská. Ďakujem pánovi Jaroslavovi Sedláčkovi z Prahy, spoluväzňovi, ktorý mi bol ako otec, und ihnen Herrn Präsident gegen bestens für alles was sie für mich getan haben. Ďakujem vám. Odsúdili ho na 10 rokov spolu s manželkou. Ich 5-ročný synček skončil v sirotinci. V roku 1989 bol rehabilitovaný. Ako storočný stihol publikovať dve knihy. Prvej z nich dal príznačný názov. Božie cesty sú nevyspytateľné. Ako 102-ročný absolvoval zoskok spadák.
Scouting mi dal radosť na celý život, povedal. Bielú ránu udelujeme Eduardovi Markovi. Ja vám moc ďakujem a som šťastný, že ste nepozvali medzi sebe. My sme vlastne začali pôvodne skautovať na Slovensku. První náš tábor byl v Beluši. Nevieme, aký scenár ďalšieho vývoja bude na Slovensku platiť. Nevedeli ste to ani vy, ocenení bielou vranou, ktorí ste sa pustili do boja s mocným protivníkom. Ľudské snaženie s nejasným koncom, ale o to jasnejšími hodnotami. Nevzdávajme ho, angažujme sa a spojme sily, aby sme dokončili proces premeny krajiny, aby bola taká, o ktorej sme v 89. snívali. Dovolte mi preto znovu poďakovať vám, aktéri novembrových udalostí, ktorí ste pred 30 rokmi prekonali strach a zabezpečili pre nás slobodu. Dovolte mi poďakovať vám, biele vrany, ktorí v každodennom živote ukazujete, že o našu slobodu a o našu dôstojnosť sa potrebujeme neustále starať. Verím, že základy, ktoré sme ako spoločnosť v tých veľkých chvíľach novembra 89 postavili, sú natoľko pevné, že odolajú aj veľkým výzvam dneška. Lidé, navrátí.